8-0-10 momentálne na tej hovintke a na vrchu ešte momentálne duel použitý za znova na Spirit Breakera, easy kill pre Team Liquid, 66 damage momentálne, ktoré tam má Mind Control pripravené, chyba mu tam 1-6 na tú satanskú sumu, ale myslím, že aj bez nej budú chcieť Liquid ďalej prešovať. Oni samozrejme majú nielen Satanic, ale Aegis dokončený, teda majú tam dokončený Satanic a majú Aegis ready samozrejme na Miraclovi, majú tam trojkový cooldown a GH tam vzadu môže proste úplne v pohode buffovať Miracla sám o sebe, už má dokonca aj Holy Locket dostávaný, ďalší bonusový healing k tomu. Teraz ale už tam prišlo to double, so veľmi pekne popnuté, jeden z nich je aspoň schovaný, ale tak Hiroška tam už iba polku HPček, bude mať ešte stále Satanic, tým pádom sa bude môcť ešte dohealovať späť Miracle, už to popína, healuje sa a tam ten Nyx nemá čo s tým spraviť. Sumil má blinku za 2 sekundy, ale zatiaľ tam nie je Sonic Wave a nemá to tým pádom čím vypnúť. A tu má jediné šťastie S4, že tam mal tú Invis runu popnutú, ale ďalší duel a ten prišiel na Sumaila. Tam nie je absolútne nádej to nejak prežiť, tam bol predtým popnutý ten Linken, už tam prišiel Arthur dokonca ešte po buybacku, skúsia to ešte IG nejak využiť. Nakoniec padá, ale crit a myslím, že Arthur bude následovať veľmi rýchlo a Liquidi teraz ničia neskutočne tým IG v tejto druhej hre a je vyrovnáno, dámy a páni, 1-1. Nesnečnú to EG úplne tak jednoducho, ako to momenta, ako to vyzeralo možno tú prvú hru. Liquidi stompli tú druhú s jednoznačne lepším draftom, ako mali tú minulú hru. Už sa prispôsobili na ten celkový tým, alebo celkovo ten team composition, ktorý tam EG mali. Nenechali sa outpicknúť a dokonale si myslím, že zahrali ten ich pick, ktorý vyzerá byť ako ten jeden z ich go-to pickov, minimálne zatiaľ na epicentre a minimálne s výhom ako s novým členom toho týmu Liquid a tá jeho vintka, skláňam sa, tá vintka 10-0-13, tá totálne rektla celý tým.